Čus kaktus lidi, moje meno je Marapio Games a dneska vítam dnešného videjka. Pardon. Ľudia, prosím vás, napíšte mi do dokumentu, či by som mal hovoriť po česky. Nejaká napríklad takhle, že dobrý deň, tady máme hru Vektor. Tak si trošku otiknem. Anebo alebo som mal skôr hovoriť po slovensky. Tuto napríklad, že čaute ľudia, moje meno je Marapio Games a dneska vítam dnešného videjka. Tak do dokumentu napíšte a ideme hrať Vektor. Posuneme si dole a môžeme ísť. No, klasik, ok. Prvá, práve som si to stihol, ľudia. Musel som si vymazať Clash of Clans. Podľa mňa akože, stiahol som si to schválne. Ale som si chcel pozrieť, ako to je blbosť. A koľko ma to bavilo, len to je taká blbosť, že proste vy si postavíte dedinku a hneď za pár hodín to mi to zničí. Nemyslel, jak sa to hraje, že? Dobre, dajme. Počkám, to mi to teraz nabíjačka vodí. Ja som držal, že som to beskočil. Pozerajte, jak si ho dá pekného. Taký parkouristi, ne? Taký celý. Dolej. Víte, že som ho zabili, ne? No. Taký parkourista. Počíme. Nice. Chudák. Ja som taký bežel. Viem, že mám skočiť, ľudia. Ja nechápam, na čo sú tam tieto kraviny, že vyskoč. Že to všetci vedia. Máte súvej súd, ľudí vás to, nemáte čo hrať, stiahnete si to znova a proste vás to proste hnevá, pretože zase vám to tam proste píše, že čo máte urobiť, tak to je pekná blbosť. Je šipka tam, šipka sem. No ľudia, mne to vôbec nebaví. Bum! Pekný backflip, mám čo to backdown. Joj, chudák, som je trošku. No, dobrý parkourista, ale tá mapa je trošku dlhá. Pretože to prvá mapa je dosť dlhá mapa. Ďalší videjko z Clash Royale. Píšte. Neviem, či som mal teraz... Nie, nemal som takto. No, čiže dohodníme sa takto. Napíšte mi, jestli chcete, aby si říkal po česky, nebo po slovensky, protože ja ako tak som aj Slovák som normálne, ale ak sa vás páči, když mluvím také po česky pekne, tak napíšte, abych teďka mluvil po česky, ale když sa vám spíš líbí, že mluvím po slovensky, tak po slovensky. Tak aby ste videli, točím aj Minecraft, čiže Minecraft pôjde vám natočím, ak by ste tak veľmi chceli. Čiže napíšte do dokumentov, či by ste chceli Minecraft, alebo nechceli. Začneme. Joj, to je veľmi náhoda. Ja to neviem, nechám chlapca vyčíta. LOL. Sa dneska kamarát pýtal, že prečo furovým LOL. No ako, ja ti neviem hovoriť, ja ti neviem vlastne povedať, prečo furt hovorím LOL, ale proste taká moderná hláška, tak predsa len, že to musí... Čo som urobil? No ešte raz, kamarát sa ma proste pýtal, že prečo hovorím stále LOL, tak ja som proste povedal, že nie proste tak, lebo to by ma strašne taká obľúbená hláška, je to taká moderná. Také, keby ste povedali, počkaj, LOL a ešte neviem, čo je to druhé. Gedrek, či ako. Či aká ona. Poď. Čo si... Potom si proste napíšte do komentárov, čo si ešte myslíte o spinneru. Či to podľa vás je taká krajina, a či to vás podľa vás vyšlo z módy, alebo či vás to stále baví, či to máte, aké baví máte, prosím. Aké si viete triky, poprípade môžete niečo ukázať. No dobrý parkourista. No, čo som... Čo ja som urobil, chlapce? Ja musím ísť celé kolo od začiatku. No, som mal taký pocit, že som mal stranu Hungry Shark. Počujte, napíšte mi, či chcete Hungry Shark alebo Vektor, hej? To mi hlavne napíšte, lebo
má také dve šance, že buď si vymažem Clash of Clans a stiahnem si Vektora, alebo hlavne vyššia, ja som si chcel, jej chudák. Ja som si chcel Vektora. Napíšte, či ste chceli skôr Vektora, alebo hlavne Richard, hej. Lebo, nie. Ja som taký troll, viete, ľudia. Každý, aj malé prerožné detsko by to dalo, ale ja nie. Kúknite si Fivka, áno. Mali niečo praviť rovnú reklamu. Fivka si kúknite si aj Kuhru 77. Je to môj kamarát, je Slovák, nie Čech. Hovorí po česku troll. Na čo som? On je retardovaný. No. A je to Slovák, nie Čech. Natáča Clash Royale. To čo bolo? Natáča Clash Royale a to už je Kuchtovec a 20 vs 1. A to máš všetky youtubery. Ako takí moji kamaráti. Všetko už vlastne moji kamoši. Peťa už nenatáča, lebo sa stala jedna strašne taká zlá vec, o ktorej sa môžem takým ešte porozprávať, pretože Peťa vlastne môj brat, a čo to tu nemôže. Tam keď porozprávam, že prečo nemôžeme natáčať Peťa už. Asi ste aj veľmi dokúkali. A videa tam už nemáme, to všetko musel vymazať. Kvôli jednej veci, pretože natáčil jedno zlé video, ktoré ja trošku také poznamenalo. Lebo natáčil také video, ktoré bolo, že ohováral niekoho, ale má na to aj dôvod. Keď si teraz kúkneš ten, čo ohováral, tak akože, dobre, kľudne, nesem akože chcel hovárať, ale má na to dôvod, pretože aj ten daný človek si to uvedomal, že robí nám zle. Ale nebudeme teraz nikoho ohovárať, nerobiť a radšej hrať, chceme sa venovať hrám. Tu Vektor už veľmi dávno hrá, no, mám náskol, jak neviem čo. Konečne, ľudia, konečne. To video budem aspoň 7. Teraz budem určite aspoň video 7 minút a 42 sekúnd. No. Lebo... No, dáme len do trojky a hotovo. 10 minút budem hrať. Ja neviem, koľko to hrám, ale ja tak odhadujem, že okolo takých 8... No, takých 8 minút to hrám. Ja som tak odhadujem. Ja, moja matika. No! Ale by som jak dovedol blbo, ne? Len sa on teraz resetol, hej. Tak sa on teraz resetol. To sa nie. Ja si pištolku vyťahnu svoju pištolku. No, ty čo to pochopili, tak som tu zasnala, a ty to nerokam. To nepochopili tak. Ani sa nesnažte to pochopovať asi. Lebo... No, dobré. Čo zás? No, akože... Ty to máš, že to na mobile, hej, akože... No, wow. Ja by som ako ľudia, ja by som bral skôr toho Linsa. Ale to tak vážne. Netrafíš ma. Netrafíš. Ty človek, áno. Ja uvidím. Tak počúvajte, on je pri mne už predtým, ale nie, že vtedy mi ma zabil. Ale on je, keď on až som meter bol na vtedy ma zabil. Troll. Až taká trollina tu tam hraje. No rýchle. A on tam musí... Hej, tak akože toto čo je? To... Pardon, moja chyba.
Sa rozkričal na nich. Nie. Ja som taký troll. No, ideme. Ja teraz to dám. Ja si verím, verte mi. Teraz to dám. Ale vážne teraz. Ale vážne teraz. Mám takmer no pamäť. OK. Čau, to je Jan a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus, Rus.